Jednota dôchodcov Slovenska v Žiari nad Hronom zorganizovala ples seniorov. Tanečno-športový klub Stella a tanečníci zo seniorov optimistov otvorili ples seniorov, ktorý organizovala Žiarska jednota dôchodcov Slovenska pri príležitosti 20. výročia svojho vzniku. Dnes sa tu stretla taká mladá generácia dôchodcov. Tréma samozrejme, v každom veku tá tréma je, takže bola aj medzi nami, ale na druhej strane sme si to užívali, pretože sme vlastne, my tancujeme strašne radi a touto cestou vás srdečne vítam a prosím, príďte medzi nás. Tanečníkov nie je nikdy dosť, ani spevákov nikdy nie je dosť, príďte medzi nás. Seniorom optimistom už 20 rokov vytvára choreografie, robí nácviky a chodí na vystúpenia Stella Vítiazková z TŠK Stella, ktorej na plese predseda okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Milan Sklenka odovzdal ďakovný list. Začalo to tak veľmi nevinne prednáškou o vplyve tanca na zdravie. A tento rok je už to 20 rokov, bohužiaľ v tejto skupine už nie ani jeden z tých, ktorí so mnou začínali pred tými 20 rokmi. Verím, že ešte trošku síl budem mať, aby som ešte chvíľku mohla odozdávať tú energiu a radosť tanca, ktorá naozaj pri tanci je. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Teším sa a mal som takú malú dušičku, že čo bude, keď sa všetko otvorí, keď sa budeme môcť zabávať, či skutočne ľudia sa budú mať chuť zabávať, či sa vrátia do tých starých kolají. Ale vy ste dôkazom toho, že vás zábava, pohyb, tanec neopustil a že tak, ako to bývalo tradične, aj vy tento rok otvárate svojim 20. jubilejným ročníkom plesovú sezónu Žiari nad Hronom. Chcem sa ale úprimne poďakovať pani Bahnovej a všetkým, čo prispeli k tomuto, k organizácii tohto vášho plesu, lebo viem, aké náročné je niečo zorganizovať. A chcem prislúbiť vám všetkým, že mesto Žiari nad Hronom kedykoľvek podá pomocnú ruku, keď budú seniori potrebovať. Hostiteľkou plesu seniorov bola predsednička základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska v Žiari. Keby nebolo dobrých ľudí okolo, tak by sa to nedalo spraviť. Samozrejme, v prvom prípade ďakujem vám, pán primátor, ako ste povedali. Už to hrozilo, že to nebude, pretože viete, aké sú teraz tie ceny a energie. Mne bolo do plaču. No ako to otvoríme, za čo? Ale ďakujem fakt, pán primátor, dalo sa. A ako ste vraveli, naozaj, keby som nemala dobrý tím, tak by sme tu dneska nestáli. Takže ešte raz, milí priatelia, prajem vám krásne prežitý večer, aby ste si to užili, pretože preto tancujeme, pretože tanec lieči nielen telo, ale hlavne dušu. Takže na zdravie. Seniori optimisti pozvali ľudí k tancu a valčikom ho otvoril aj primátor Peter Rantal spolu s hostiteľkou plesu Vlastou Bahnovou. Na senioroch vek nebol vidieť, resko tancovali v rytme hudby a zabávali sa. Ako prezradil bývalý dlhoročný zamestnanec Mestského kultúrneho centra pán Milan, toto nebude ich jediný ples.
chcem ísť ešte aj na cirkevný ples a možno pôjdeme ešte na ďalší ples, čo bude mestský, no nie ples, ale bál, mestský bál. No, teraz môžeš ty povedať niečo. Hej. Tešíme sa, keď je možno zábavy po pandemickej prestávke, že no. Zasa uskutočnil tento ples. Rady sa zabávame, turistikujeme a čo sa dá, aby bol pohyb, zdravý pohyb, v zdravom tele zdravý. Duch. Duch, jak no. Sa hovorí. Takže no. Nám to dobre padne, stretneme sa, vidíme so sa, známymi. A je to fajn. Dobrá nálada je tu, pekné prostredie, veľa miesta na tancovanie, zábava. Sem nás pozvali nasi známi, tak sme prišli sa sem zabaviť. Verím, že všetci, ktorí prišli sem, sa dobre zabavia. Nálada je dobrá, tancuje sa, spieva sa, rozpráva sa hlavne veľa. A ja som rád, že sa týchto plesov zúčastňujem posledných 10 rokov pravidelne. Nová predsedkyňa, pani Bahnová, vložila do množstvo energie do prípravy tohoto plesu. Bola to jej veľká prvá akcia, pri ktorej som jej pomohol, koľko sa mi dalo. A napokon ten ples naozaj vyzerá honosne. Je to moja prvotina, ale veľmi som šťastná, že sme ho vôbec mohli absolvovať, pretože viete veľmi dobre, aká je doba a toto všetko. Ale chvála Bohu, ďaká pánovi primátorovi, nám pomohol finančne, takže sme ho mohli vlastne začať. A je, akože je to veľmi dobre, je to veľmi príjemne, pretože spev a tanec lieči nielen telo, ale aj dušu. A o tom je vlastne táto naša krásna udalosť, že vlastne sme spravili takéto niečo pre svojich členov, či už to boli jednotári alebo nejednotári. Atmosféra je vynikajúca, máme vynikajúcu skupinu Ideál z Novej Bane. Teraz sa vlastne už zabávame, vyberá sa tombola a prečo sa vo veľkom vyberá, pretože neuveríte mi. A touto cestou strašne krásne ďakujem všetkým sponzorom, ktorí mi pomohli a prispeli, pretože máme 90 cien. Všetci mi hovoria, že to ešte nemali, takže som veľmi šťastná a vďačná tým, ktorí nás majú radi a chcú, aby sme sa naozaj dobre cítili. Ľudia sa chytili a jednoducho ten ples pokračuje tak, ako bývalo zvykom aj v minulosti. A ja som tomu naozaj veľmi rád.